Ahojte, čaute, želám vám skvelý podvečer. Verím, že neupršaný, ale už slnečný, letný a príjemne teplý. Verím, že ma dobre počujete a že signál šlape skvelo. Na dnes večer som si pre vás pripravil také lajvko, pomerne krátke, ale myslím si, že o to hodnotnejšie, o to výstižnejšie, pretože chcem vám dať jeden darček, ktorý som vlastne sa rozhodol vám dať len tak, práve kvôli tomu, čo sa mi udialo za posledné dni, a o tom vám chcem povedať, ale vydržte do konca, pretože nie každému sa to bude možno páčiť dnes, každý bude možno so mnou súhlasiť. Čiže zdravím ťa, Michal, vidím, že ste sa niektorí pripojili. Lukáš, ahoj, Mirec, čaute, Edo, ahojte, zdravím všetkých, ktorí ste sa teraz pripojili. V každom prípade, kde začať? Ja som presvedčený o tom, čo vám dneska na záver vysielania dám, a bude to bez e-mailu, môžete si to stiahnuť. Bude dostatočne hodnotný, pretože tá problematika, ktorá sa to bude týkať, je problematika, ktorú rieši pravdepodobne väčšina ľudí, nielen na Slovensku, v Česku, ale zrejme po celom svete. A ide o to, že chcem vám odovzdať niečo, o čom som presvedčený, že pomáha, vám pomôže a pomôže. A totiž to pomáha aj účastníkom mojich tréningov, pretože sú to konkrétne veci, konkrétne tipy, konkrétna vec, ktorá sa dá okamžite aplikovať do života a ihneď sa dajú s nej začať ťažiť konkrétne a veľmi zaujímavé výsledky. A vidím, že sa pripájate ďalší, takže Miš domáca, to ma teraz zaujalo, zdravím ťa. Katka, Angelika, Martin, čaute, aj teba, Pavol. V každom prípade, predtým ako ten odkaz zverejním, tak potrebujem, alebo mám tú potrebu s vami zdieľať to, prečo som sa rozhodol to dať práve teraz, v tomto momente, to, čo dostanete a to, čo vám dám k dispozícii. A bez toho, aby, ako som už povedal, aby som si pýtal nejaký e-mail, alebo proste zdieľajte si to, posúvajte si to ďalej a budete si to môcť nechať nastalo. Pretože aj jedno, či teraz toto liveko sledujete priamo takto naživo, alebo si ho potom pustíte zo záznamu, bude to proste platiť dovtedy, dokiaľ to bude k dispozícii, pokiaľ to nejakým spôsobom nestiahnem, alebo. Pretože to, o čom chcem hovoriť, nie každému sa bude páčiť. Takže chcem vás ale upozorniť na začiatku práve o tom, že tá téma, o ktorej budem hovoriť, je hodne citlivá a, ako som už povedal, týka sa väčšiny ľudí, týka sa každého z nás a je neoddeliteľnou súčasťou nášho života. A je to práve téma financií, je to téma, ktorá sa stále rieši, ale ľudia určitým spôsobom sa za ňu schovávajú. Väčšinou hovoria, že nemajú peniaze, čo samozrejme môžeme sa na to pozrieť. Ak majú peniaze, tak väčšina z nich má, pretože si ich požičala a sú zadlžení. A toto je veľmi zlé, pretože k tomuto článku sa dostanem o chvíľočku, čo som si v rámci exekúcií našiel a čo mi došiel do rúk prednedávno a sám osobne som mal exekúciu. V každom prípade, čo si myslíte o tom, že je dôvodom toho, že je stále viac ľudí na Slovensku, v Česku, ktorí sú zadlžení a sú v exekúcii? A to aj napriek tomu, že si zoberme si čísla, že miera nezamestnanosti stále stúpa. Stále klesá, že musia sa dovážať sem ľudia z Rumunska, z Ukrajiny, zo Srbska. Stále sa naháňajú rôzni zamestnávateľ, aby získali každého jedného človeka. A ľudia majú stále viac a viac exekúcií. A o tom hovorí práve aj tento článok, keď si ho všimnete. Exekútor vám musí nechať viac peňazí, to je síce pre dôchodcov, ale mňa zaujal práve tento, čo je úplne smutné, že dôchodcovia dostanú viac o 6 eur, áno, a teda dostanú viac o 6 eur, bohužiaľ. Ale problémy má čoraz viac ľudí. V roku 2015 29 797 ľudí a dnes je to 36 tisíc. To je po 3 rokoch.
Hej. Čiže tá úroveň ľudí, ktorí majú problémy s exekúciami, zdroje, ináč sociálna poisťovňa, paradoxne nový čas. Hej. Dostal som ho v lietadle a listoval, toto ma zaujalo. A to je jedna vec. A druhá vec bola, ktorá sa týka samotných exekúcií, a bola to, čo... A to by som chcel, samozrejme, nielen vyzvať aj systém ľudí, ktorí sú za to kompetentní, ale že dokedy sa to chce takto riešiť, pretože a teraz by sme mohli povedať, že to je problém človeka, ale to je problém systému, pretože bohužiaľ veľký problém je v tom, že ľudia sú finančne negramotní. A banky, bankové inštitúcie, stále vás baví ľuďom ponúkať kreditné karty, keď prídu k prepaške? Keď nemajú finančnú gramotnosť a vy im poviete, že stačí, veď 40 dní máte zadarmo tie peniaze, stačí, keď ich potom vrátite a potom máte to bezúročne, ale im nepoviete, že keď to nestihne, že ich skásnete 18-20% ročne, čo pre takého človeka, ktorý si povie, však stále môžem z tej kreditky a už sa mu to len nabaluje a potom to nie je schopný splácať a už potom ide exekúcia. A baví vás to, hej? Má vážený riaditeľ. Ja viem, že musíte plniť svoje limity, že musíte plniť čísla, ale aspoň tá výchova toho občana, tak sa teraz zapojme do výchovy finančnej gramotnosti občanov, pretože je to katastrofálne. Chodievam na školy, rozprávam sa s ľuďmi a ľudia jedinú finančnú gramotnosť, ktorú majú, je chcem viac peňazí, hej? A kde môžem viac zarobiť a dajte mi viac. Ale to, akým efektívnym spôsobom narábať s peniazmi, tak to je absolútna katastrofa. Čiže moji milí, ako sa povie, že tí, ktorí dávate peniaze, poskytujete, a najmä bankové inštitúcie, nebankové subie, alebo teda poskytovateľa pôžiček, OK. Ale zapojte sa do vzdelávania ľudí o finančnej gramotnosti. Pretože to je úbeh, keď ľudia nevládajú finančnú gramotnosť, tak toto sú tie dôsledky. To sú potom dôsledky exekúcie, že ľudia si nevedia naplánovať, nevedia si vypočítať. A hlavne, keď nemá schopnosť zarobiť viac peňazí, tak to je potom katastrofa, ktorá a ten človek nevie z toho, on stráca je potom domovy. Dneska som videl chlapca na ihrisku a to ma zaspodnetilo k tomu, aby som nahral toto video, ktorý je, jeho matka je vlastne z 5 detí, a 4 deti z toho zobrala sociálka, deti sú v domove, a teraz je na prázdninách u svojej mami. Bohužiaľ, mama nemá peniaze, pije alkohol, bla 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 bla. A kto za to môže? Áno, môžem povedať tá matka, ale ja som presvedčený o tom, že veľký dopad a dôvod, prečo to tak je, má aj systém, v ktorom sa my nachádzame a v ktorom sa my hýbeme. A pokiaľ jedna vec nezačneme od seba, nezačneme ovplyvňovať aj alebo vplyvať na systém a robiť rôzne výzvy a ľudia nezačnú na tom pracovať cieľene, tak sa v tejto krajine nič nezmení. A ako budú zadlžené naše deti? Zoberme si, ľudia, pred 20 rokmi, keď bolo tesne po revolúcii, táto krajina nebola takmer vôbec zadlžená. Hej. Väčšina krajín vôbec neboli zadlžených. A demokracia čo priniesla? Priniesla to, že štát je zadlžený, každý občan je zadlžený, pomaly sa nám deti rodia, už sú zadlžené. Hej. Ale všetko ideme na dlh. Máme úžasný komfort, ale ideme na dlh. Prečo? Lebo ľudia sú len zamestnaní, ale nemajú ten priestor, ako zarobiť viac peňazí. Pretože štandardné zamestnanie neumožňuje zarobiť viac peňazí nejakým radikálnym spôsobom. Mnoho zamestnaní je tabulkových. Navíš si kvalifikáciu a zarobíš viac. O koľko? O 20, o 50, o 100 eur? Čo človek spraví? No, zoberie si ďalšiu požičku, alebo potrebuje novú telku. Alebo novú ladničku, alebo niečo. A zase je zadlžený. Čiže on tie peniaze neodloží. A keď ich aj odloží, kde ich odloží? Vôbec nevedia ľudia, ako majú zhodnocovať peniaze, kam majú investovať, čo majú jednoducho robiť týmto spôsobom. A otázka je samozrejme, či sa chceme my na to pozerať. Ja neviem, ako máte napríklad vy skúsenosť s exekúciami, ako máte vy skúsenosť s bankami. Ja mám pocit, že do každej banky, kde prídem, tak hneď mi tam núkajú kreditnú kartu. Akože to je čo za halus. Ponúknite tým ľuďom systém vzdelávania. A keď ovládajú systém vzdelávania, majú základnú finančnú gramotnosť, potom ich nehajte zvážiť na tom, či tú kreditnú kartu bude mať. Lebo je úbohe, keď ten prepaškový pracovník povie, veď to máte bez nejakého záväzku, to má na základe obratov, ktoré máte na účty, toto máte takýto limit, do 40 dní, do 50 dní, do 30 dní, to môžete v pohode vrátiť. Čo?
poznáte človeka, ktorý je natoľko disciplinovaný, že to naozaj vždy vráti? To sú výnimky, absolútne výnimky. Pretože väčšina ľudí je nedisciplinovaná, keď je ľahko prísť k peniazom, tak je to samozrejme jednoduché. Potom vidím, však zaplatím len minimálnu splátku, 10 eur, 20 eur, to zvládam, ale zrazu po pol roku to má 500 eur alebo 400 eur. A z čoho? A toto je ten obrovský problém, do ktorého sa ľudia dostávajú. Takže milé, kompetentné finančné inštitúcie, zamyslite sa nad tým, ako občanov viesť k finančnej gramotnosti, pretože keď budeme viesť všetci k finančnej gramotnosti, budeme voľať finančnú gramotnosť, tak verte, že budú efektívnejšie narábať s peniazmi. Nebudete mať toľko dlžníkov, tým pádom môžete zrušiť vaše exekučné oddelenia a oddelenia na vymáhanie dlhov a tak ďalej a tak ďalej. Áno, ja viem, že možno si poviete, áno, to sa Andy mu veľmi jednoducho hovorí. Ale veď treba niekde začať. Treba veru niekde začať. A tých problémov, ktoré tu je, ktoré by sme sa mohli dotknúť, samozrejme obrovské množstvo v samotnom systéme, pretože celý systém je nastavený tak, aby proste fungoval, aby prežil, veď za 4 roky, prečo nie, načo veď po 4 rokoch zase, hádam, niekto vyhrá a potom zase 4 roky, veď nech sa dá urobiť niečo navyše. Ale rozmýšľa niekto 20-30 rokov dopredu, ako táto krajina bude vyzerať, čo vytvárame pre naše, nie deti, pre našich vnúkov, vnúčence, vnúčky? Alebo je to len to, čo dám teraz do žalúdka? Áno, ja viem, pretože nikto není hodnotený na tom, čo bude o 20 rokov. Každý hodnotený na tom, čo robí čo najrychlejší výsledok, najviditeľnejší, aby boli krásne čísla, aby to proste celé sedelo. A si zoberte, narodíme sa, tak už nás očkujú, práškujú, dávajú lieky, dávajú všelijaké možné výživy, len aby sme nemali zdravú nejakú životosprávu, zdravé potraviny. Som bol prednedávnom so synom u lekára, ako fajn, lekár je snaživý, ale keď som počul to, čo rozpráva a píte veľa mlieka a práve naopak, mlieko tomu synovi robí nie dobre a tak ďalej a tak ďalej. A ten už len systém, ktorým sú bohužiaľ väčšina lekárov vedená, OK, mohli by sme diskutovať, ale samozrejme, tak ako lekári, aj učitelia, ja si vážim extrémne tú robotu, pretože bohužiaľ aj vy ste v systéme a otvorene každý v náši systéme, ja som v tomto systéme, pretože musíme platiť dane, žijeme v tejto krajine. Čo je v poriadku? Ja chcem povedať jednu vec, čo sa dotkol tých lekárov. Máte moje obrovské obdiv a hlavne ani sa vám nedivím, pretože po 10 rokoch štúdia, čo nie je náročné, po tom, ako ťažké bolo sa dostať na medicínu, aké to bolo náročné to celé vyštudovať, to zvládnuť a potom ľuďom poradiť niečo z byliniek, alebo nebodaj z homeopatie, alebo nebodaj z alternatívnej medicíny, tak to už človek dochádza vo svojom vnútri ku konfliktu. A ja to chápem, ja to beriem, nevšetko sa dá takýmto spôsobom riešiť a mohol by som o týchto témach rozprávať veľmi dlho, vy viete. Alebo zoberme si, veď takisto škole, škôlke, počas detstva je celý ten systém tak nastavený, že hodnotíme tie naše deti podľa nejakých tabuliek, hádžeme všetkých do jedného vreca, dávame im nálepky, ty si hentaký, si hyperaktívny, si taký, namiesto toho, aby sme sledovali ich silné stránky, ich talenty, v záujme toho dieťaťa, čo oni majú v sebe, čo dokážu a nie porovnávame ich s inými deťmi. Však tak je každý jeden jedinečný, tak je každé jedno dieťa výnimočné, že zamerame to na tie talenty. Veď keď si zoberiete, väčšina géniov na tomto svete v niektorých iných oblastiach boli úplní lúzri. Nevedeli nič, alebo mali nejakú poruchu, mali nejakú chorobu, alebo mali proste nejaký obrovský problém. Ale v nejakej oblasti boli geniálni. Nikdy mi nedá, že si v tomto spomeniem na film s Tomom Hanksom Bubba Gump, Forrest Gump, hej? Forrest Gump. Veď tam to presne krásne na tom bolo vidieť. Aké vzdelanie, aká inteligencia, ale žil si ten svoj svet. Alebo keď sa bavím o tej finančnej gramotnosti a o systéme vzdelávania, Čo nás učí školstvo? A počítať algebru, kvadratické rovnice, odmocniny, všetky tieto veci, exponenciálne funkcie. Povedzme si o tom, koľkokrát ľudia ste toto v živote potrebovali, pokiaľ teda ste nejaký
priamo ekonom, alebo nepracujete na nejakom vedeckom projekte. A namiesto toho, aby nás učili o tom, ako sa rozvíja finančná gramotnosť, a ako postupom času si vytvárať pasívny príjem, a ako bohatnúť, prípadne dosiahnuť finančnú slobodu, ako zvládať trebárs problémy v komunikácii v rámci vzťahu, ako byť skvelý partner, skvelý otec, skvelá matka, ako si poradiť počas finančnej krízy, ako dobre navariť obed v konečnom dôsledku. A ja zdravím všetkých, ktorí ste sa aj teraz pripojili a neviem teda, čo si vy o tom myslíte, ale mňa to trošku aj rozohnilo práve s tým, čo sa udialo teraz dokonca, teraz prednedávnom sa stala taká udalosť. Známy mal exekúciu a hovorí mi, že no ale však ja som už vyplatil, počujem, pred niekoľkými mesiacmi dojdem do banky a stále tam mám mínus, že nemám ten účet odblokovaný a stále mi to tam pinka. Jak je to možné? Samozrejme, keď nás naháňajú exekutori, tak akože v pohodičke, všetko super, že stiahnete, zablokujete všetkým účty, potom chcete, aby vám to ľudia zaplatili, z čoho vám to majú zaplatiť, keď si zablokujete účty, kde si majú tie peniaze zohnať. Úplne fasa, ale a potom, keď to nie to vyplatia, tak im tie účty neviete odblokovať, pretože sa čaká nejaký proces, ale máte čas, ale máte toho veľmi veľa. A áno, ja viem, že to je práca, že to tak beriete, ale v konečnom dôsledku, koho je to chyba? A ja som presvedčený o tom, že toto je zodpovednosť koncom stave systému, ktorý je nastavený, v ktorom fungujeme. Pretože aj ten pán exekutor alebo exekutorka si robí svoju prácu v súlade so zákonom. Áno? A tak je nejaký zákon, ktorý to nejakým spôsobom špecifikuje. No, človek sa hýbe v tomto rámci. A keďže neznalosť zákona neospravedlňuje, občan to nevie, pretože sa to v škole neučil, čo mu hrozí, aké sú rizika, ako má tomu predchádzať. A viete, ak my neovplyvníme systém a nezačneme toto robiť, aby ľudia začali mať základnú finančnú gramotnosť, vedeli, čo im hrozí, nenechali sa vtiahnuť do ľahkých nákupných akcií, ktoré sú všade dneska okolo nás. Kúpte si nový televízor, kúpte si toto nové auto, vedle na splátky. Najväčšia sebevražda je, keď vám šupnú, že začnete splácať až o 3 mesiace. Hej, tak človek má v pohodičke, však 3 mesiace si užívam produkt, naučím sa na ňa, po 3 mesiacoch začínam. Bum. A čo keď ten človek nemá, čo keď stratí prácu? To už nikoho nezaujíma. A vôbec neučia ľudí, že máš mať dostatočnú rezervu, keby ste ťa prepustili z práce, aby si dokázal z toho fungovať. Takže potom sa samozrejme môžeme diviť, že ľudia zo škôl vychádzajú totálne nepripravení, že niekto vyštuduje vysokú školu ekonomickú a v podstate nevie fungovať v štandardnom živote, v štandardnom ani podnikateľskom svete, ani trošku je to zvláštne, nemyslíte? Ja som si myslel, že sa to zmení, ale v podstate nevidím, že by sa to nejakým výrazným spôsobom zmenilo. A ľudia nie sú po školstve pripravení na ten skutočný život. Chodí vám prednášať na vysoké školy, chodí vám prednášať na základné školy, chodí vám prednášať na stredné školy. A viete, čo je na tom smutné? Keď vám vysokoškoláci povedia po tom, ako ste tam boli 2 hodiny, že prečo nemáme takéto hodnotné prednášky častejšie. Prečo mi profesor povie, že Andy, tak túto aulu som ešte ja nikdy nemal takúto plnú ako vy a nikdy mi tu ľudia nevydržali 2 hodiny ako vám. Prečo to tak ľudia je? Nie je to bohužiaľ dosť smutné, že učíme populáciu veci, ktoré v podstate len preto, aby sme odučili, aby sme si spravili nejakú fajku. Ale koľko z toho vecí je naozaj praktických, reálnych, skutočných, použiteľných pre ten život, aby človek bol v živote šťastný, aby bol finančne zabezpečený, ideálne aj finančne slobodný a nezávislý. Lenže otázka je, či je tu nak záujem, aby ľudia boli finančne slobodní a nezávislí a aby žili ten svoj vytúžený život. Minule, keď som sa rozprával s jednou pani učiteľkou, tak mi hovoríš, no Andy, ale ty ináč rozmýšľaš. Vieš, ja potrebujem, aby žiaci boli zodpovední, aby si našli potom dobré zamestnanie. A ja hovorím, no. A potom?
čo ďalej? A ľudia si mnoho myslia, že sú také dve skupinky. Jedna hovorí, že si bude sporiť, aby si nasporili peniaze, ale samotným sporením sa milionárom nikto nestal. Pokiaľ si popri tom aj adekvátne neznavyšuje príjem a tú uloženú, tú navyše zarobenú časť si neodkladá efektívnym spôsobom, neinvestuje ju a tie peniaze mu netvoria ďalšie peniaze. Ale kde toto v akej škole učia? Kde učia, v akej škole narábať dnes internetom tak, aby alebo vytvárať podnikateľské prostredie práve tak, aby človek optimálnym spôsobom vedel využiť tieto nástroje, ktoré sú to sociálne siete, internet a toto všetko, čo sem prichádza. Koľko je takých podnikateľských akadémií napríklad? Ale chcem sa zase vrátiť k tomu späť, takže vychádzame z toho, že ľudia z tých škôl vychádzajú naozaj absolútne nepripravení pre ten skutočný život a ľudia sa naháňajú za titulom, ktorý, viete sami, pokiaľ to teda nie je lekár alebo nie je právnik, tak je v konečnom dôsledku aj tak na nič. Ale musím podotknúť jednu vec, ktorú keď sa nad tým zamyslíme, tak dnes už zamestnávateľia začínajú stále viac a viac preferovať namiesto titulu praktické skúsenosti nad tými dosiahnutými teoretickými poznatkami a je to dobré, lebo ten trh to očistí, dúfajme, uvidíme ako. A vidím, že Anka, ty niečo píšeš, študujem na Vysokej škole na ekonomike, práve som dorobila prvý ročník a úprimne, to sú presne moje slova, prečo nemáme takéto prednášky? Celý letný semester sme s kamarkou premýšľali, čo z toho použijeme v živote. Je to smutné. Anna, ďakujem ti, že to zdieľaš. A bohužiaľ, ja to vidím, pretože som tam v tom prostredí. A keď niekto, kto vám prednáša o financie, a sám nemám financie usporiadané v samotnej škole a je zamestnaný a žije s prepáčením od výplaty k výplate, ale je to profesor, ktorý prednáša ekonomiku, ale v praxi skutek utek, tak toto je práve to, čo, na čím sa treba určitým spôsobom zamyslieť. Nechcem samozrejme hádzať všetky do jedného vreca. Poznám úžasných profesorov, úžasných docentov, ktorí sa vzdelajú makenosme, to isto lekárov, učiteľov. A toto je zase tá výzva na každého jednotlivca, aby sa neuspokojil s tým, čo sa naučil v tom systéme, v ktorom bol v školstve, ale aby na sebe makal, aby investoval do seba, aby šiel do zahraničia, aby sa učil od ľudí, ktorí majú v tej danej oblasti výsledky. A neuspokojil sa s tým, čo ho naučili v škole, pretože síce má titul ho oprávňuje samozrejme k mnohým veciam, ale ak zle poradí zodpovednosť, aj tak si bude musieť niesť so sebou. A tým, že sa doba mení, aj my sa potrebujeme stále vzdelávať, neustále sa vzdelávať a makať na sebe. Ja sám osobne minimálne raz až dvakrát do roka cestujem niekde do zahraničia a sledujem aktuálne trendy v oblastiach, učím sa od ľudí, ktorí majú v tých oblastiach výsledky. Pretože kedy to skončí? Nikdy. Pamätám si na základnej strednej škole, keď nám hovorili tie slova Lenina, Vladimíra Iliča Lenina, že učiť sa. Smiali sme sa všetci nad tým, že aká je to blbosť, aká to je fakt blbosť. A v konečnom dôsledku až teraz prichádzam na teraz, už dávnejšie, ale stále viac a viac si to uvedomujem. Akú obrovskú pravdu majú tieto slova. Ale pozor, nie učiť sa štandardné čísla, ktoré nám dávajú, alebo štandardné vedomosti, ale učiť sa od ľudí, ktorí majú výsledky v tých oblastiach, ktorých vás bavia, ktoré vás zaujímajú. A viete, takisto mnoho ľudí si povie, no, ja teraz študujem, chodím na vysokú školu, popri zamestnaniu 5 rokov a mne potom navyšia, môžem postúpiť na vyššiu pozíciu, navyšia mi plat. Mhm. Tak si dajme matematiku. O koľko vám navýšia ten plat? O 50 eur? O 100 eur? A moja otázka je, a koľko peňazí mesačne vás stojí tá škola? Cestovné, školné, jedlo, všetko, čo máte s tým spojené. Ja neviem, dajme tomu, nech to je 500 eur, nech to 1000 ročne. 1000 eur ročne, ja neviem. Ale so všetkými nákladmi. To, že ste není s rodinou, cez víkendy ste preč a tak ďalej a tak ďalej. Nech vás to za 5 rokov zo vším všudy vyjde na 10 tisíc eur. A moja otázka je, za aký čas potom tých 10 tisíc eur alebo 5 tisíc eur zarobíte späť, keď vám o 100 eur mesačne zdvihnú plat? Za 5 rokov? Za 10 rokov? A potom? Potom čo?
Namiesto toho, aby ste tie peniaze investovali do efektívneho vzdelávania, ktoré vám reálne prinesie výsledky. Viete, ono, aj tak chodíme do tej školy, aj tak zabudneme väčšinou všetko, čo nám tam tlkali, ale určite si pamätáme, že nám tam hovoria, že dobre sa uč, dobre vyštuduj vysokú školu a potom si nájdi to riadne a perfektne platené zamestnanie a buď tam najlepší zamestnanec, to je v ideálnom prípade povedia zamestnanec, povedia nám, nájdi si dobre zamestnanie, hej, na celý život ideálne, ale nikoho nezaujíma to, že v čom si dobrý, čo je tvoj silný talent, čo chceš vytvoriť na tomto svete, čo tu chceš dokázať, ale nájdi si dobre platenú prácu. Niekedy chodievali v minulosti ľudia na pohovor a hovoria, koľko mi zaplatíte? A ja hovorím, za čo, veď ste ešte nič neurobili. Úplne zle. Včera som bol u môjho fyzioterapeuta a sme sa niečo bavili a on hovorí, že ja nerobím túto moju prácu a ja viem, že on milujem sa stále vzdelávať. Ja nerobím túto moju prácu pre peniaze. A ja mu hovorím, že no dobre, tak dneska ti neplatím. A on hovorí, ja ju robím za peniaze. A keď si uvedomíte tento význam týchto slov, tak je to obrovská, obrovská sila. Pretože my máme mať odmenu za odvedenú prácu. Ale nemá to byť ten jediný cieľ a zmysel nášho života. Máme niečo vytvoriť, máme tu niečo zanechať. Takže, alebo keď tam hovoria, že no, dneska sa nedá uživiť hocičím, neuživíš sa tým, čo ťa baví, to, čo by si chcel robiť, aj keď je to treba tvoja vášeň. Alebo taká tá veta, že no, tá jediná istota je zamestnanie a podnikať obrovské riziko, tam prídeš o všetko, o svoj majetok. Naozaj? Áno, keď to robíš nesprávnym spôsobom. A väčšinou to povedia tí ľudia, ktorí v podnikaní skrachovali, nič nevybudú, ale choďte sa spýtať iných podnikateľov, ktorí aj na Slovensku, aj v Česku, poctivo, nie tak, že zbohatli, ale poctivým spôsobom vybudovali svoje naozaj už dneska podnikateľské impéria. Ja milujem značku Marlenka, ktorá vlastne od píky to absolútne vybudovali. Hej, ale takých firiem je obrovské množstvo. Hej, značie, ktoré aj v Československu už dneska sú a nemajú korene niekde v privatizácii. Pretože už tých 20 rokov je dostatočne dlhý čas, aby tá húževnatá práca týchto ľudí, ktorí cieľne na tom pracovali, niečo vytvorili a prinieslo to takéto výsledky. Takže, ja neviem, problém je totiž to aj v tom, že mnoho ľudí má takéto tieto vzorce v hlave, ktoré načerpali z prostredia, v ktorom vyrastajú od učiteľov v školách a majú potom strachy sa pustiť do niečoho, vzdelávať sa. Mnoho ľudí sa ide vzdelávať do štandardného systému, na večerné štúdium, na také, ale áno, vzdelá ich to. Ale vzdelá ich to naozaj preto, že budú šťastnejší, že budú úspešnejší, že vytvoria niečo na tomto svete? Nehovorím, že nie. Ale nie som o tom moc presvedčený z pohľadu toho, čo poznám ľudí, ktorí takýmto spôsobom niečo vyštudovali. Takže mnoho ľudí naozaj má v sebe tie presvedčenia, tie strachy, ktorým bránia ísť ďalej a potom povedia, a potom už je to také jednoduché. A vláda za to môže. A celý tento systém za to môže. A už potom len glok a jeden protianek, druhý fred. A potom sú všetci zlí. A manželka je, a manželi, a hento, a celý svet. A je to nespravodlivé. A hento, sused si kúpil zás nové auto. Áno, kradne na nás, hej, zlodej. Nedá nám výplaty, ale on si kúpil nové auto. A to sú tie potom, to je také ten útek pred tou bolesťou, pretože a ja chápem toho človeka, lebo to nie je jednoduché z toho vzorca, z tej bolesti, ktorú má, vyskočiť, pretože to je určitým spôsobom beznádej. On nevie tú alternatívu, on nevie tie možnosti. Prečo? Lebo nečíta knihy, nepracuje na sebe, nevzdeláva sa, nechodí na semináre alebo na tréningy, ale je len v tom cykle. A potom si pozrite naozaj, jak to mali ľudia pred 10 rokmi, a pozrite sa, že tá história sa v tomto opakuje, tých vzorcov. Pozrite sa na starých rodičov, na vašich rodičov, na vás, na to, ako vychovávate vaše deti, koľko z tých vzorcov prenášate na svoje deti, čo vás naučili vaši rodičia alebo starí rodičia. A toto, keď človek sám sa nerozhodne a nezmení to a nerozbije to a nezbaví sa niektorých týchto strachov a vzorcov, ktoré má v hlave, tak
tak jednoducho sa nič v jeho živote neudeje a bude to pokračovať, preniesie to na svoje deti a jeho deti v podstate plus minus kopírujú jeho život. Takže a potom to vyzerá samozrejme tak, že ľudia robia potom prácu, ktorá ich nebaví a nenapĺňa a myslia si, že sú finančne ani ocenení, tak ako by si zaslúžili, ako si myslia, alebo že by mali mať viac peňazí. A potom čo? Moja otázka, keby vám navýšili plat od teraz o 200 eur, o 300, o 500, v čom by bol váš život inakší? Z mojich skúseností vám poviem asi tak. Zobrali by ste si ďalšiu pôžičku. Málo kto by vyplatil nejakú starú pôžičku. No by ľudí, lebo zrazu povedal, mám istotu, ešte si môžem dovoliť toto, ešte si môžem zvýšiť ten komfort môjho života. Lebo stále je dneska v tejto konzumnej spoločnosti, kde minúť peniaze, kde dať peniaze. A väčšina ľudí by to zabilo, keby tam išli do konca výplatu. Lebo by si ešte vytvorili väčšie záväzky. Ja si pamätám, je to dávno, mal som jednu klientku, ktorá zarobila v danom čase 150 000 korún mesačne a zobrala si veľký byt v Bratislave a robila zrovna vtedy pre farmaceutickú firmu, no tak vtedy išlo. A veľké záväzky, miniala veľmi veľa, nemala skoro žiadne úspory, išla do Viedne na nakupy luxusné značky a tak ďalej. Zobrala si byt, úver na veľmi luxusný byt. A potom proste firmu predali, ju vyhodili a zrazu si nevedela pol roka nájsť robotu. A musela predať byt a úplne zle a z toho hora nevedela. Proste nevedela s tým narábať. Takže ľudia tým, že si samozrejme zvýšia ten životný štandard, majú pocit, že si nejakým spôsobom trošku uhasili tie bolesti, ktoré zažívajú, ale to nerieši ich samotný problém. Toto je to. Ľudia si myslia, že keď dostanú viac peňazí, že to vyrieši ich problém. Ja hovorím, že to ešte znásobí ich problém, pokiaľ nemajú zvládnutú finančnú gramotnosť a nepoznajú svoje limitujúce presvedčenia a programy v hlave, ktoré ich dostali do stavu, v ktorom sú. A mohli by sa zamyslieť, či sa s tým dá vlastne niečo spraviť, alebo či je nejaká alternatíva. Ale vidím, že tu na Braňo niečo píšeš. Andy, máš pravdu, nikdy na škole neučia finančnú gramotnosť. Ako jedna kámoška hovorí, že štát vychováva robotníkov. Ľudia nie sú finančne gramotní a nevedia, ako si sporiť. Áno, Braňo, máš pravdu a ďakujem takisto, ďakujem za tvoj komentár. Takže poďme sa na to pozrieť, čo sa s tým dá urobiť. To, čo robí väčšina ľudí, je to jednoduché. Ja som to vlastne povedal, že áno, systém môže za veľmi veľa vecí, ale to by sme hádzali takto, to by sme sa tu hádzali vinu na druhé, ale s tými sme nič asi nevyriešili. Takže tá skutočná zmena nastane, keď ľudia každý začneme sami od seba. Áno, ruku na srdce, keď každý začne sám od seba a vymaní sa z tých vzorcov, z tých pazurov minulosti a urobí jednoducho takú poriadnu, tučnú čiaru v tom svojom živote a vydefinuje si, ako konkrétne chce, aby jeho život, aby tvoj život vyzeral o 5 rokov, o 10 rokov, o 15 rokov, o 20 rokov. Možno si to ani teraz nedokážeš predstaviť, ale venuj ten čas tomu a predstav si to, čo chceš, ako by mal vyzerať. Ale nezamýšľaj sa tam len nad tým, že budem mať auto, budem mať dom, budem chodiť na dovolenky. To je také, to je to hmotné, to je to povrchné, ale to je dôsledok. Keď sa zamyslíš nad tým, čo vytváraš, čo prinášaš, čo buduješ, kým sa stávaš, toto má byť tá sila, pretože to je to budovanie tvojej značky, to je to budovanie toho nejakého posolstva, poslania, tej nejakej vízie, pretože tá odmena príde, to je už len nástroj, keď sa naučíš narábať s týmito vecami. A jednak o tom píšem v mojej knižke Mysli konec bohatne, alebo ja hovorím o tom a dopodrobne to prebrám na tréningu Tajomstvo mysle bohatých, alebo dokonca v programe Makač versus Bohač. A v konečnom dôsledku, keď už si toto predstavíte ľudia, čo ako chcete, aby ten váš život vyzeral, tak potom si to potrebujete túto víziu vytvoriť reálnou, naozaj vytrvalou prácou, ktorá v horizonte tých rokov to dokáže naplňať, ale potrebujete to robiť strategicky. Tu nejde o to, že dreť od rána do večera 16 hodín, ale keď už máš dreť, tak dri tak, aby to sa niekde posúval. Aby si, keď si zamestnaný, OK, ale hľadaj alternatívy. Ako, kde môžeš ďalšie zdroje financií zabezpečovať? Kde môžeš k tomu nejakým spôsobom získať nejaký rast svoj vlastný a zvyšovať si ten svoj príjem? Takže
a keď chceš mať treba zamestnania, keď chceš mať prácu a v tom zamestnaní, aká je tam možnosť postupu, rastu. A keď si zvyšuješ tú svoju kvalifikáciu, tak a keď si ju zvyšíš, nakoľko ti narastie ten plat, hej? A keď ho máš tabulkový, kam sa môžeš hýbať? Kam to bude rast? A naozaj, keď budeš tam 20-30 rokov, dobre, budeš mať istotu, že tam napríklad, ja neviem, štátna nejaká pozícia, nejaká funkcia v štátnej správe. Áno, ale zabudni na to, že budeš mať nejakým spôsobom veľký príjem. Pokiaľ teda chceš byť férový, korektný a dodržiavať pravidla. Hej? Takže vidím, že ešte niektorí píšete, Ivetka, úplná pravda, súhlasím vo všetkom, stále treba na sebe pracovať, zobrať odvahu, oslobodiť sa, ale nie je to také ľahké, keď ťa obmedzujem najbližšie. Ivetka, není to ľahké. Jasné, že to není ľahké. Problém je, že ľudia si myslia, že sa to zmení, že ich život zrazu bude o rok, o pol roka inakšie, že zrazu budú mať tie milióny. Ľudia, nebláznite. To je ako vyhodíme tie náhody, ktorých okay, niekto bol fakt v správnom čase na správnom mieste, ale ak sa pozrieme na príbehy ľudí, ktorí sú tí úspešní, tak to sú roky tvrdej driny. Lenže na druhej strane vedia aj väčšina ľudí roky dlho dre. Chodia na 8-10 hodín denne do roboty, drú celý život, ale drú na cieľoch niekoho iného. A keď aj treba z ich tá práca baví, v poriadku, ale ako máš zvládnutú finančnú gramotnosť? Ako hospodáriš s peniazmi? Ako robíš svoje rezervy? Aké máš pasívne príjmy? Lebo žiješ z mesiaca do mesiaca. Alebo potom všetko len sporíš, ale nebol si na dovolenke posledných 5 rokov, 10 rokov, lebo nemáš na to vytvorenú rezervu, nemôžeš na žiaden seminár, tréning, pretože všetko sporíš na budúcnosť, len keby niečo a nedopraješ si. A toto je to, kde ľudia dochádzajú do konfliktov. Ja keď som robil finančného konzultanta, to som sa pravidelne s tým stával. Bola skupinka ľudí, ktorá boli úplne držgroši a potom boli ktorí povedali, že ne, ja musím mať rezervu, sporím na budúcnosť, na dôchodok a tak ďalej, nepustil ani na dovolenky, ani nič. A potom bol druhý extrém, ne, čo, budúcnosť šetriť, na čo, to je blbosť, ja si potrebujem užívať teraz. To sú extrémy. A potom zrazu zistíš, že ti život ubehol, alebo prišla nejaká ťažká situácia, že nemáš peniaze, zrazu máš exekúciu a tak ďalej a tak ďalej. A v tomto sa treba naučiť chodiť. A preto, a keď sme sa bavili o tom, ako tak, čo sa týka treba z osobných financií, tam je to také najlepšie začať so svojimi vlastnými peniazmi, tak vyberte si nejaký systém, ktorým sa budete riadiť, kde vám pomôže zvládnite nejakú základnú finančnú gramotnosť a začnite si riadiť svoje osobné cashflow. V mojej knižke Mysli konaj zbohatni je viacero alternatív, ktoré tam hovorím, ako môžete začať. Alebo máme k tomu aj aplikáciu, ktorá existuje na správu financií. Alebo podľa môjho názoru, jeden z tých najefektívnejších princípov pre riadenie osobných financií je určite systém 7 džbánok finančnej slobode. A doteraz som nestretol som sa s niečím lepším, účinnejším, efektívnejším, kde mal človek aj na budúcnosť, aj na investície, aj na náročné momenty v živote, alebo aj na užívanie si. Takže ja nebudem tvrdiť o tom, že to je najlepší systém, ktorý existuje, že neexistuje žiaden iný, ale z tých skúseností to tvrdia aj účastníci mojich tréningov, čiže tréningu Tajomstvo mysle bohatých, alebo ľudia, ktorí prečítali knižku Mysli konec bohatých, alebo aj absolventi programu Makač vs. Bohač, ktorí tento systém úspešne používajú a píšu mi, že im to pomohlo ušetriť desiatky, dokonca stovky eur mesačne a hlavne, že si to vďaka tomu už vytvorili určité balíčky, rozpočty aj na vzdelávanie, investovanie. Vďaka tomu si dokázali dokonca postupne zvyšovať svoj príjem a dnes už zarábajú mnohí z nich násobky toho, čo zarábali kedysi. Dokonca sú príbehy ľudí, ktorí boli zamestnaní, ktorí si podnikali, dneska už majú viacero pobočiek, robia to, čo ich baví, čo ich naplňa, ten biznis im produkuje financie. Ale je to beh na dlhšiu trať, to sa nedá, že hneď sa to zmení. No, ja nehovorím, že máte opustiť zamestnanie, v žiadnom prípade ľudia. Zamestnanie, OK, máte tam svoju istotu, lebo ak si mnoho ľudí robí túto chybu, že skončí so zamestnaním, teraz začnem naplno robiť nejakom multileveli. Ha, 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 ha.
Ak nemáš nasporených minimálne na 12 mesiacov života, tak za 3 mesiace si v háji. To je čest výnimkám. Finančne ťa to dostane, pretože sa musíš naučiť fungovať v tom systéme, ako ten systém funguje. Takže bacha aj na takéto radikálne rozhodnutia. Nie každý to dokáže. Nie každý má takého buldoka v sebe, takého draka, ktorý proste ide a dokáže to vyprodukovať. Takže popri zamestnaniu si vytváraj tú rezervu, začni efektívne sa učiť hospodariť so svojimi peniazmi, vzdelávať sa. A to systematicky. A začni sa spoznávať s ľuďmi, ktorí rozmýšľajú zrazu inak. Choď do inej komunity ľudí. A uvidíš čo k tomu príde. Takže Patrik, ukáž, čo píšeš. Presne tak, ako si povedal, kebyže mám o tých 500 eur viac, tak si môžem skôr aj ušetriť, aj užiť. Je dôležité si život užívať a nie ho iba prežiť. Áno, lenže otázka je samozrejme, Patrik, to, čo s tými peniazmi robíš, ale moje skúsenosti ľudia to väčšinou minú, hneď by si na dovolenku, hneď by si teraz zobrali na požičku, najbližšiu dovolenku a tak ďalej a tak ďalej. Takže je pravda, že mnoho ľudí, ktorí absolvovali tie moje tréningy, alebo prečítali si knižku, tak niektorí zostali naďalej svojej práci, kde boli, ale niektorí si kompletne prekopali svoj život a dnes majú vlastné firmy alebo majú pasívne príjmy. V každom prípade ale začali v prvom rade zmenou u seba a reálne začali využívať nejaký systém. A v každodennom živote začali systém používať systém 7 čbánov. A možno dokonca vy, ktorí aj sledujete teraz toto, vysielate, ste prečítali knižku, možno využívate už 7 čbánov k finančnej slobode a máte tým svoje vlastné výsledky a možno sa tým vôbec neriadite, že ho poznáte, ale neriadite sa. Častokrát sa s tým studia, áno, Andy, ja to viem a používaš to? No nie. A začali to niektorí po dvoch, po troch rokoch používať. A naozaj, pokiaľ vám máte tú informáciu v hlave a že to poznáte, tak vám je to absolútne k ničomu. A možno ste o tom teraz počuli prvýkrát, že niečo také existuje a zaujíma vás to, ako to funguje. Tak mám pre vás tú správu alebo ten darček, ktorý vám chcem dať. Po vysielaní zverejním link, kde si môžete stiahnuť alebo uložiť e-book o samotnom systéme 7 čbánov k finančnej slobode a môžete si ho stiahnuť. A stačí len, keď kliknete na samotný odkaz a ten e-book si stiahnete. No a pokiaľ budete chcieť, tak potom tam je ešte taká možnosť, že si zdarma budete môcť vytvoriť aj prístup k špeciálnemu online kurzu, v ktorom riešim systém práve ten systém 7 čbánov do hĺbky priamo v praxi a budete si to môcť pozrieť tak, aby ste to vedeli aj implementovať do vášho života. Tak vám, ak máte nejakým spôsobom, ak si nezačali, tak ľudia začnite od seba, začnite teraz, neodkladajte to na neskôr a vytvorte si ten prístup čo najskôr a choďte do toho kurzu, je to úplne zdarma, je to online, je to nejaká časť, ktorá je tam k dispozícii a bude na vás, ako budete pokračovať. Hej, môžeme hľadať toho vinníka, ale ak sami nezačnete, áno, ísť aj určitým spôsobom cez tú bolesť, že si môžete povedať, ale a to je také presvedčenie, ale ja nemám rád peniaze, ja to nemám rád, mňa to nikto neučil, u nás fungovali sme takto, tak viete, ako to v konečnom dôsledku je. Takže môžete si to stiahnuť, máte to tam a verím, že vám to bude k dispozícii a môžete mi potom napísať, že čo vám to dalo, čo vám to prinieslo. A ak chcete viac ľudia, tak nakajte na sebe. A nehľadajte toho vinníka, ktorý za to môže. A hlavne chcem vám aj povedať, že nemáte očakávanie, že to bude inak za 2 mesiace, za 3 mesiace. Je to beh na dlhú tráť a stále, kedy sa to zastaví, no nezastaví sa to nikde. Pozrite sa, Warren Buffett, človek, ktorý je jeden z najbohatších ľudí na svete, má koľko rokov a stále pracuje, každý deň ide do práce. Ale robí niečo, čo miluje a nesústredí sa na tie peniaze, on sa proste s nimi hrá. A ja samozrejme, je to extrém, ktorý tu je a ja viem, že mnoho ľudí malo teraz takú presu, ja chcem pasívny príjem, budem cestovať po celom svete, lebo to milujem. A vytvárajte ľudia. Ja som skôr zastanca toho, že máte nejaký zmysel života, že tu idete niečo vytvárať. Ale to, že aby som to aj vysvetlil, vytvárať neznamená, že musíš teraz niečo vymysleť, vytvoriť. Ty môžeš byť aj súčasťou nejakého projektu, že
že budeš pomocou rukou pre niekoho, budeš pre niekoho asistentom na celý život a budeš súčasťou nejakého takéhoto projektu. Ak to tak cítiš v tvojom vnútri, že to je to coolové, a to neznamená, že nemôžeš mať pasívny príjem. A v tej súvislosti mi napadá jeden príbeh. Neviem presne, ako je, ale tá podstata bude dôležitá. Jedného pekného dňa šofér limuzíny jedného multimilionára už odchádzal na dôchodok. A tak mu ten milionár hovorí, že ja sa vám chcem veľmi poďakovať, no a tuto vám dávam takú odmenu, aby ste teda žili taký komfortnejší život, aby ste sa mali dobre, keďže ste mi toľké roky slúžili a ste ma vozili a boli ste vždy spoľahliví. A chcem sa vám teda poďakovať, že ste boli takýto skvelý šofér. A on mu hovorí, že nie, ďakujem, že necháte si tú odmenu. A že nebláznete, veď to vám spraví luxusný život alebo oveľa pohodlnejší život. A on hovorí, že viete, vy si myslíte, že ja som len šoféroval, ale pri tých telefonátoch, ktoré vy ste robili s vašimi klientami a dali ste tie rady a tipy, tak ja som to všetko počúval, ste ma vlastne celý ten čas vzdelávali a ja som tie veci, o ktorých ste vy hovorili, ja som ich v živote aj realizoval. Takže vy, keď ste boli niekde na nejakej schôdzke, ja som čakal v aute, tak ja som medzi tým hľadal spôsoby a aplikoval som to, čo ste vy rozprávali. A ja dneska mám úžasný pasívny príjem a ja nemusím do konca života robiť. A on sa pýta, no prečo ste pre mňa pracovali za také smiešné peniaze, ktoré som vám dal za tých pár dolárov? No, pretože ma tá práca naplňala, bavila, bol som šťastný a cítil som sa v vašej prítomnosti takisto príjemne. Chápeme sa tak, že vy môžete robiť aj robotu, ktorú, hej, môžete byť zdravotná sestra, môžete byť učiteľ, môžete byť kdokoľvek, ale čo s tými zvyšnými 16 hodinami času, ktoré vám potom kvázi zamestnaní zostávajú? Ako ich využívate? Na sťažovanie alebo tvorenie? Pretože vy môžete robiť prácu, ktorú absolútne milujete, ale neznamená to, nemusíte s nej práve mať tie pasívne príjmy alebo tie príjmy, vy môžete mať aj z niečoho iného. Ale to je celkový proces, ktorým treba prejsť. A to už by sme otvorili absolútne ďalšiu tému. Takže ak chcete viac, tak či už knižka, alebo program Marketers Watch, alebo tréning Tajomstvo mysle bohatých, ktorý bude v októbri, 3 dni intenzívne so zahraničnými hostiami, dokáže byť podľa môjho názoru pre vás absolútnym štarterom toho, kam sa váš život dokáže posunúť. A hlavne tým problémom sú tie programy v hlave. To je to, čo si častokrát ľudia ani neuvedomujú, že sú nejaké programy, ktoré ich limitujú a im nedovolia sa posunúť ďalej. Proste majú tam tú brzdu a nevedia, ako prejsť ďalej. Takže pozerám, či ešte nemáte nejakú otázočku. Aha, Marek, chcem sa spýtať, kde sa tam radia životné poistky v Toronžbáne, alebo ako to vidíš ty s poistkami? Poistka je super vec. Poistka je super vec, ako je to, poviem taký, je to absolútne základ, ktorý by mal mať každý jeden človek, ale nerátate, že z poistky zbohatnete. Hej? Poistka má chrániť rizika pred nepredvídanými udalosťami. Hej, čo je taký paradox, je, že ľudia si radšej poistia auto ako seba, že? Hej? Takže záleží na tom, aký typ poistky. Či je to dlhodobá poistka, môžete ju mať v súvislosti aj s riešením dôchodku alebo v rámci dlhodobého sporenia. Takže veľmi záleží od toho, aký typ poistenia. OK. Káš Patrik, už 10. mesiac ťa sledujem, už len mentálne myslením si ma posunul niekam inám. Verím, že hneď po škole to rozbehnem, riskujem to, dám to na maximum. Patrik, ďakujem pekne, držím palce. OK. Káš? Teraz neviem, niektoré mi tu komenty preskočili, takže... Michal, Andy, čo by si teda bol doporučil ako najlepšie finančné vzdelávanie, napríklad niečo viacej ako knihy? No, tréningy. Jednoznačne, pretože... A potom programy ľudí, ktorí reálne, nie teoreticky, ale reálne majú tie peniaze. Ja mám napríklad online program Makač versus Bohač, áno. Tam
to je onlineový program alebo tréning tajomstvo mysle bohatých. Tréning tajomstvo mysle bohatých podľa slov účastníkov je to najlepšie na československom trhu, čo sa týka peňazí a hlavne zbavenia sa starých vzorcov a odhalenia hlavne tých vzorcov limitujúcich v súvislosti s finančným úspechom alebo aj s finančným neúspechom, ktoré človeka limitujú. Takže ono zo samotnej knižky to človeku častokrát nedoklikne. On je namotivovaný, má pocit, že toho vie, ale nevie to implementovať do života. V nejakých tých situáciách ho to proste ho to zlomí. On ide do akcie a zrazu, že bum! A zareaguje nejak. A to sú tie vzorce, ktoré máme v hlave. A čo ľudia to nevedia častokrát práve odhalie, nevedia o tom, že ich majú. No a na tréningu tajomstvo mysle bola tých 3 dní, tak to makáme na sebe a odhalujeme aj tie vzorce, prechádzame celých procesov a tým, že tam budeme mať reálnych multimilionárov, reálnych hostí z zahraničia, ktorí takisto z nuly vybudovali finančné impéria, tak sami uvidíte, alebo sami tí účastníci, ktorí tam budete, uvidíte, čo to dokáže pre vášho životu priniesť a hlavne, aká zmena príde po tých samotných 3 dňoch a ako tie vzorce dokážete veľmi rýchlo zmeniť. Hej, Erika, čím menej máš, tým viac si vážiš. Aj toto by sme mohli samozrejme debatiť. Toto sú také tie presvedčenia, ktorým my veríme a ktoré nás aj samozrejme môžu limitovať. Takže, ale nechcem otvárať túto tému, pretože to je hodne na rôzne smery by sme to mohli otvoriť. OK. Takže, nejak som sa rozbehol, a vôbec som nemal 50 minút, vôbec som nemal takto dlho. Ale nedalo mi to, pretože aj ten známy, aj tento článok v tých novinách, a aj tá komunikácia, ktorá tu je, trošku sa ma to tak, aj dneska ten chlapec na tom ihrisku, tak to tak nejako vo mne celé sa zomlelo, že som si vlastne uvedomil, že treba o tom rozprávať. Treba o tom rozprávať, prvé stresu zvedomiť a hlavne treba konať. A to konanie je, že začína ľudia od seba. Začnite každý od seba, pretože vy, keď budete ovládať svoju finančnú gramotnosť, viete, čo sa stane? Preberú to od vás aj vaše deti. Nenúďte ich do toho. Oni len vidia, ako sa vy správate. Rozprávate s nimi oni o tom a oni začnú nejakým spôsobom fungovať. A oni sa potom sami rozhodnú, akým smerom pôjdu. A potom, koho môžeme vyzvať, finančné inštitúcie, nech podporujú finančné vzdelávanie na školách, finančnú gramotnosť, ale pozor, nie tú finančnú gramotnosť, vám ľudia, máte účet, toto je kreditná karta, toto je terminovaný vklad, toto je toto, toto je toto, sú bullshity. Hej? To je to práve, to ja nepovažujem za finančnú gramotnosť. Finančnú gramotnosť považujem za ten živý organizmus práve toho, ako fungovať, ako hospodáriť s tými peniazmi, ako ich rozkladať, kam dať tú časť, kam to spraviť. Okay. To je taká teoretický poznatok, že máme terminované vklady, máme debitné karty, kreditné karty, blá, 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 nejaké poukážky, blá, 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 za 5 minút vybavené. Ale toto nie je to, čo práve naopak tým ľuďom prinesie ten finančný úspech. OK. Ľudia, zdravím vás. Ak vám to bolo prínosom a niečo sa vám páčilo na vysielaní, dajte zdieľať toto video. Dajte like, pretože viete, ako to dnes kam je na týchto sociálnych sieťach. Každé vzdelanie sa počíta. Ak vám to dalo zmysel a myslíte si, že to pomôže vašim priateľom, zazdieľajte to s nimi. A stiahnite si ten e-book, je to bez zadania e-mailu, samotný e-book. Spravte si na to vlastný názor. Keď vám to bude dávať zmysel, začnite to implementovať. Možno po 2 mesiacoch, po mesiaci zabudnete, neurobíte to, vráťte sa k tomu a zase začnite. Choďte. Až jedného dňa príde ten moment, kedy sa vám z toho vytvorí pevný návyk a vyhráte sa mu nad sebou, nad svojim vlastným životom. Majte sa krásne, čaute. Veľmi potešením a ďakujem za dôveru, ktorú mi dávate. Krásny večer.